Odkedy tu nachodíte, čo sa s vami deje a jednoducho, ako sa vám tu páči alebo nepáči. Kľudne, môžete. Tak, ku pani doktorke Kotuľakovej chodím teraz s veľkým problémom 2 týždne, to už bude 2 týždne. Mám prasknutý stavec. A ako sme na to, prišli? Vedela ste to, keď ste prišla ku nám? Nie, to som mala také bolesti, má tu až také bodavé bolesti. A samozrejme, že som nevedela. Pani doktorka mi dala adekvátnu liečbu. Kolagénové injekcie mi veľmi dobre robia. A samozrejme hneď infúzia a skúšali sme. Jedna nezabrala, iná ďalšiu nezabrala. A čo sme ešte robili medzi tým? Medzi tým som vás poslala kde? Áno, bola som na vyšetrenie na CT, aby sa ukázalo, čo tam je, lebo predtým, keď som vlastne... Vy ste už predtým absolvovala magnetickú rezonanciu, ale to bolo zhruba minulý rok v novembri 2022 však. Áno. No a vzhľadom na akutný stav... Áno, som bola na CT-čku, čo teda celkom ako rýchlo ma zobrali a tam sa mi zistila fraktúra toho stavca. Áno, fraktúra stavca L4, no. Objaviť príčinu, že čo to vlastne, čo sa to deje. No, príčina... Na poslednej denzitometrii som mala iba osteopeniu a teraz či mám slabú nejak tú svalovú hmotu. Jednak to, ale hlavne tam pravdepodobne bude problém s poruchou strebávania živín. S poruchou strebávania živín, s absorpciou toho vápnika do kosti, ako tak, hej? Lebo koľko vy máte rokov? 67. 67 rokov a toto sa vám už stalo po druhýkrát, hej, keď si dobre... Áno, čo mi objavili, to bola nejaká stará zlomenina. Hej, a treba povedať, že naša pacientka ani nespadla. Stalo sa to pri domácich prácach, kedy sa zohynala ku dresu však. Pri kašli. Pri kašli a zohlaste sa tak nejako však. No. Takže za tie 2 týždne, čo tu chodím, dneska už mi je dobre. Už ma cez víkend prestali bolesti. Teda už ma nič neboli. A ešte idem na vyšetrenie na ortopédiu. Takže aj som počula od svojich známych, že, a nielen počula, ale to už je, že keď som zavolala, tak mi vyšli vždy v ústrety a s bolestiami ma objednali hneď ten deň alebo na druhý, kdežto na ortopédiu, keď som sa hlásila ku svojmu ortopédovi, jasné. Tak tam ma objednali až o 2 týždne. S tým, že si to neriešia. Takže tu vlastne aj dneska od svojej známej som počula, že ona chodí k neurologovi s silným zápalom sedaciového nervu, čo ani teda nemohla chodiť. A dali jej len tabletky. Nejakú inú liečbu. Takže budem odporúčať. Tak ďakujeme veľmi pekne a dúfajme, že naozaj prídeme na to, kde je kameň úrazu. Tak super.